V areáli Strelnice pod Veterným mlynom sa v sobotu 18. apríla už po 18. krát stretli vyznávači a priaznivci športovej streľby na podujatí nazvanom Holícka líška. V mene organizátorského športovo-streleckého klubu sa účastníkom v úvode prihovoril predseda klubu a riaditeľ pretekov Ján Lisý. Veľa zdaru, bezproblémový priebeh a presnú mušku prišiel súťažiacím už tradične popriať aj primátor Zdenko Čambal. Svoje strelecké umenie prišlo predviesť 26 domácich strelcov i súťažiacich zo vzdialenejších regiónov. Prevažne mužským účastníkom konkurovali dve zástupkyne nežnejšieho pohlavia. Súťažilo sa v malokalibrovom štvorboji v disciplíne redukovaná líška, srnec, kamzík a diviak na 50 metrov bez opory s pevnou i voľnou oporou. Celkové prvenstvo si vybojoval Štefan Flux starší z Chropova. Zo 400 možných nastrieľal 399 bodov. S nástrelom 394 bodov si druhú priečku vybojoval jeho syn Štefan Flux mladší. S rovnakým bodovým ziskom sa ako tretí umiestnil Marian Haramia z Malaciek. Z dvojice ženských účastníčok sa viacej darilo domácej strelkyni Báre Helešicovej, ktorá obsadila 10. miesto. Dana Jurkovičová z Holíckeho SSK Vivar skončila na 17. priečke.